Tak tu na Pohorí bačujem 9 rokov. Bačujem preto tu na tom kraji, pretože je to môj aj rodný kraj, kde sa narodil môj otec, jeho otec a kde tiež bačovali dlhé roky. Nedá sa povedať, že by to remeslo nejak zanikalo, hej. Určite sa znížili počty oviec na Slovensku. Ja stále hovorím, že ovca potrebuje gazdovský rozum. Tak niekedy gazdovia robili a nie, lebo každý je len biznis, hej, ovce, ale ovca je proste dosť náročný tvor. Do nej prvé treba vedieť, čo treba dať a potom môže človek ťažiť, lebo každý si myslí, že len vyťažíme a že už je to, hej, ale na ovcu sa zabúda, ako na ovcu samu, čo sa jej týka. Čo potrebuje k životu a aby bola produktívna, aby mala dobrý život, tak toto už ľudia dneska zabúdajú na to. Tu na dedine je úplne iný svet ako v meste. Určite si človek musí zvyknúť na život dediny alebo život mesta. Od mala som vyrastala v tejto dedinke. Od malička ma rodičia brávali do prírody. Čiže vyrastla som tu v týchto lesoch. Určite sa každý prispôsobí životu na rôznych miestach. Do Zlej diery som chodievala už ako malá, brával ma sem môj ocko. A až v 16 rokoch som zistila, že v jaskyni môžem robiť sprievodkyňu. A celkom ma jaskyne oslovili. Prvýkrát, keď som bola v takej väčšej jaskyni, tak som si povedala, že celkom by ma to bavilo a neskôr som sa stala jaskyniarkou. Prečo sa jaskyňa Zlá diera volá takto, mi povedal detko, ktorý mi hovoril o Pohorí. Kedysi na častiach, kde jaskyňa nebol les, ale lúky a pasienky. A kedysi tam pasli dobytok ovce, kravy. A občas sa stalo, že sa im nejaká krava pošmykla a spadla do jaskyne. A vraj podľa toho sa zachoval, lebo vznikol tento názov jaskyne Zlá diera.
Tu do Pohoria som sa dostal v roku 1962, to znamená, odkedy som sa narodil, pretože podľa rozprávania rodičov, ktorí tu majú v doline chatu, už vtedy za Pionierom motorkou a v kočíku ma ťahali z Prešova sem, takže prakticky som tu strávil veľkú časť svojho detstva, vyrástol som, tu som získal vzťah ku prírode. Ľudia v dnešnej dobe, som to tak povedal, chcú sa vrácať do prírody, chcú v prírode oddychnúť, ale jej menej rozumejú ako ich generácia a 2 generácie dopredu. Čiže majú väčšie problémy, viacej sú odkázaní na služby, ktoré im tú prírodu alebo ten kontakt s prírodou sprostredkujú. Už sami si nedokážu rozložiť oheň dostatočne bezpečne v prírode, alebo keď po daždi nedokážu ten oheň rozložiť, nedokážu nájsť v lese suché drevo a podobne. Jedno, čo si tu takto ďalej od civilizácie, kde fakt sme odkázaní sami na seba, uvedomujem, je taká úcta a pokora voči prírode. Hej. Prosto to nie je tak, že dvihnem telefón, jak v meste a zavolám, poďte mi upratať, nemáme odhrnuté chodníky. Tu jednoducho človek si to musí urobiť sám, sa musí o seba sám postarať a tu si tú prírodu potom aj ináč vníma.